Dobrý večer, dámy a páni. Mrzí ma, že dnes večer nemôžem byť s vami osobne kvôli svojim povinnostiam tu v Amerike. Ale dúfam, že vás poteším aspoň tým, že som spolu s Michalom Hanzušom vybavil s vedením NHL absolútnu exkluzivitu. Po prvý raz v histórii mimo víťazného turné sa Stanley Cup dnes večer dostane mimo územie Ameriky a to hneď na Slovensko k vám do Bratislavy. Ako výraz vďaky všetkým na Slovensku, ktorí nás majú radi a držia nám palce. Dajte naň, prosím, pozor. Ručím za ten pohár vlastnou hlavou.